Čaute micky, zvláštne priestory, zvláštne micky. A prečo sú tieto micky zvláštne? Lebo som vo svojom normálnom pracovnom oblečení. A úprimne, aj keď som našiel tých akcií naozaj veľmi veľa, to na čo by som išiel ja, tak samozrejme, že som našiel pre vás aj akcie také. Tak sa poďme na to pozrieť, čo som si našiel ja pre vás. Piatok, Bratislava, Meso Combinate, KCčku. Takisto piatok, takisto Bratislava a Vax 2, Fracture. V sobotu v Nových Zánkoch ťa čaká ďalší Handbrake. Sobota, Bratislava, Fuga, Basislava. Piatok, Olomouc a S-Klub, Hoofbeats Music Night. Piatok, Praha a Ox Club, Kino Live. Sobota, Projekt Bar, Ostrava, Neurotik. Akcia, na ktoré by som išiel ja, tak na tento víkend ich nie je veľa, ale za to dosť intenzívnejšie. A tak ako aj ja kráčam ku kamere, takisto kráča aj drum and bass k tvojmu srdcu. A čo by to boli micky bez čus?